Jedna kunda, dvě kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Stůj, kundo posvátná, místa jsou kamkoliv kráčíš. Duní Dunaj a kunda za kundou sa valí. Zleteli kundy z Tatry, či jahnu na Podolia. Hoj morho, kundo môjho rodu. Stojí vysoká divá kunda. Horí, kunda, horí, na Kráľovej holi. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Ženy seděly na kravky, krávy a kundokozy. Včera jsem potkala Karla Klafundu a on mi ta svině nešá na kundu. 333 stříbrných kund. Už jsem holka veliká, už mi kozy rostou, kundička mi obrůstá, ať si kluci šoustnou. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Prvý pád, Kto čo? Kunda. druhý pád, Bez koho, bez čoho? Bez kundy. tretí pád, Komu čomu? Kunde. štvrtý pád, Koho čo vidím? Kundu. piatý pád, Oslovenie. Kundolína. šiestý pád, O kom, o čom? O kunde. siedmy pád S kým, s čím? S kundou. a 8. pád. Do koho, do čoho? Do piči. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. 4 kundy, 5. cap, kto vyskočí, bude chlap. Moja mamka kundu má, schovala ju do sena, do sena. 1 kunda, 2 kundy, 2 kundičky červené. Moje malé kundičky, každý vás má rád. Môj miláčik, moja malá kunda. My little kunda. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Slovenská požičovňa Kund uvádza Margita Figuli, 3 gaštanové kundy. 3 kundičky pre Popolušku. Ako išla kunda na vandrovku? Chrám kundy Božej v Paríži. 7 zhavranelých kund. Peter Jilemnický, kus kundy. Rudo Moritz z poľovníckej kundy. Kundy musia byť šialené 2. Kunda 5 žije. dobyvatelia stratenej Kundy. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Kunda má krátke nohy. Lepšia kunda v hrsti ako kunda na streche. Kunda si a v kundu sa obrátiš. Nie je všetko kunda, čo sa bliští. Ako sa do kundy volá, tak sa z kundy ozýva. Kto druhému kundu kope, sám do nej spadne. On do teba kameňom, ty doňho kundou. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Vysielali sme Kundštuke, magazín pre kundy. Super. Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. V relácii účinkovali Jedna kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund.